Bol raz jeden človek, čo rozprávky zbieral. Všetky, ktoré našiel, pekne poutieral a prepísal krasopisne do knižky. Bol to veľký darček všetkým maličkým. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Jedna bude o princeznej, čo sa hrá na malú myš, a v bundičke sivošedej hľadá rozprávkovú skrýš. Inú pre vás dlhej chvíle utká zlatá priatka, keď budete dávať pozor, nájdete v nej škriatka. Tretia vraví o priateľstve, ktoré neporazí nik, jedným dychom vám ju povie náš mechúrik Košťúrik. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Čarovné príbehy, kúzelné, zázračné, víťazia v nich dobré skutky, trestajú sa zlé. Na konci zvonec zvoní, všetci žijú šťastne, vstúpte aj vy do rozprávky, o chvíľu sa začne. Bol raz jeden človek, čo rozprávky zbieral. Všetky, ktoré našiel, pekne poutieral a prepísal krasopisne do knižky. Uhádli ste, milé deti, bol to Pavol Dobšinský. Bol raz jeden vysoký zámok a v ňom býval kráľ so svojou ženou. Chýr o jej kráse šiel široko ďaleko. Povrávalo sa, že prv, ako sa rozhodla vydať, mala veľa nápadníkov. Tí jej ponúkali hory, doly, len aby ju získali. No ona si zvolila toho, ktorý bol z nich najspravodlivejší a najmúdrejší. Po rokoch sa kráľovi a kráľovnej narodila dcérka. Rovnako krásna, ako keby svojej matke z oka vypadla. Rástla rodičom pre potechu a nič by ich radosť neskalilo, keby len kráľovná odrazu nebola ochorela a nepobrala sa od nich preč na onen svet. Dievčatko zostalo samo so svojím zarmúteným otcom a o jej výchovu sa celé roky starala pestúnka. Princezná svoj čas trávila najradšej na dvore s čeľaďou a zvieratkami. Čo sa to skrýva v malom vajíčku? Má v sebe iste veľkú tajničku. Stačí len počkať trošku, trošičku, keď tá škrupinka praskne, potom je všetko jasné. Kuriatka malé sa k mame tisnú, ja vidím iba pestúnku prísnu. Radšej uverím aj za dňa svojmu snu, sníva sa mi každú noc. Nemôžem si však pomôcť. Thank you.
len vlastná matka. Žiaľ, je to iba chvíľočka krátka, kohút hlási brieždenie, krásny sen mi zaženie. Chcela by som byť malé kuriatko, aspoň na chvíľu, aspoň na krátko. Nenašiel by ma kráľovský tatko, schovanú vo vajíčku, so slzou na krajíčku. Princezná, princezná, môžem ja behať z komnaty do komnaty. Z jedného krídla zámku do druhého. Bola som v záhradnom altánku, pri labučom jazierku, aj na lúke, kde sa pasú vaše pávy. A vy kvočíte tu nad slepačím hniezdom, ako by to bol nejaký zázrak. Pozri sa, pestunka. A? Práve sa z vajíčok vyliahlo 7 kuriatok. No, potešili ste sa. A teraz rýchlo späť do zámku. Nemohli ste predsa nepočuť, že na prvom nádvorí už stojí vzácny host? Dúfam, že nie ten, čo sa mi dvorí už od mojich 16 narodení. Váš kráľovský otec sa bude hnevať, ak sa i hneď nepôjdete prezliecť a neprivítate kráľa Aurela tak, ako sa patrí. V korunovačnej sále? Áno. So zlatou korunkou na hlave? Presne tak. A s kuriatkom na dlani? Mm. Pozri sa, aké je roztomilé. Poďme. A naozaj, bohatý kráľ, ktorý prišiel popýtať princeznú o ruku, prešiel aj s celým svojím sprievodom z prvého nádvoria na druhé, z druhého na tretie a potom pyšne vošiel do korunovačnej sály. Jeho sluhovia zložili k nohám krásnej princeznej bohaté dary. Perlové korálky, truhlice zo vzácneho dreva a exotické zvieratká v klietkach. Na kráľových šatách sa ligotalo samé zlato. Pred princeznú s vystrašeným kuriatkom v dlani si kľakol a povedal: Princezná, pred tebou kľačím. Ty jediná sa mi páčiš. Ľúbezná ako obrázok. Čakám už 18. rok. Vlasy mi striebria šediny, no nezostane jediný. Každý viem zlatom vyvážiť, bez teba nedokážem žiť. Žiadaj si pre to, čo len chceš, nie je pre mňa drahšie než ruka a súhlas na sobáš. Ja verím, že mi ho raz dáš, že mi ho raz dáš. K nohám ti, ak bude treba, prinesiem aj modré z neba. Stačí si iba rozkázať, tvojmu otcovi chcem byť zať. Ak modré z neba nestačí, je treba, čo sa ti páči, povedať, preto neváhaj. Spolu nás čaká zemský raj. Žiadaj si pre to, čo len chceš, nič nie je pre mňa drahšie než ruka a súhlas na sobáš. Ja verím, že mi ho raz dáš, že mi ho raz dáš. Kráľovský otec, pestúnka i celý kráľovský dvor čakali, čo princezná pýtačovi, ktorý ju prišiel popýtať už po tretí raz, odpovie. Keď mala 16 rokov, povedala mu: Nie. Keď dovršila 17,
bolo to rovnaké. Nie. Ale teraz, keď už oslávila narodeniny s 18 sviečkami na 7 poschodovej torte z marcipánu, patrilo sa jej už vydať. Kráľovský pytač k nej pristúpil, chcel jej zdvorilo poboskať ruku, no kuriatko v jej dlani sa splašilo, začalo pípať a ďoblo ho do tváre. Princezná to brala ako znamenie a opäť vyriekla tiché... Nie. Čože? Dobre som počul? Tretíkrát nie? To patrilo môjmu kuriatku, aby sa vás nebálo. A teda? Ako znie tvoja odpoveď? Hneď, len čo si prezriem vaše dary. Sú krásne, no marí sa mi, že medzi nimi voľačo chýba. A čo? Do 3 dní som späť. Len musím vedieť, po čom túžiš. Chcela by som mať hviezdičkové, mesiačkové a slniečkové šaty. Ale musia byť také jemné, aby sa zmestili do škrupinky od vajíčka. Pre mojich kráľovských krajčírov je to maličkosť. A ešte... Princezna, už dosť. Inak sa váš kráľovský pytač urazí. Nemôžete sa s ním pohrávať ako mačka s myšou. A ešte mi s tými šatami prineste aj myšaciu bundičku. Čože? Bundičku z myšacej kože? Aj tú ti môžem priniesť. Ibaže moji sluhovia budú musieť tie myšky nachytať vo vašom kráľovstve. U nás som dal všetky myši vyhubiť. Poklona. Počkajte. Áno, prosím. Do tretice si želám, aby ste so sebou donesli aj takú hmlu, v ktorej sa človek na požiadanie dokáže zjaviť a na požiadanie stratiť. Na aké požiadanie? Predo mnou vidno, za mnou tma. Predo mnou vidno? Za mnou tma. Kancelár? Zapíš si to za uši. Všetky dary do 3 dní prinesiem. No beda celému kráľovstvu, ak princezná svoj sľub poruší. Kráľ Aurel odtiehol so svojím sprievodom zo zámku a vydal rozkaz, aby jeho krajčíri a alchymisti do 3 dní nachystali všetko, čo si princezná vyžiadala. Hviezdičkové, mesiačkové a slniečkové šaty, ktoré sa zmestia do škrupinky od vajíčka, myšaciu bundičku a nakoniec aj hmlu, v ktorej sa dá stratiť. Bol si istý, že jej neobyčajné želania splní a ona sa konečne stane jeho ženou. No princezná sa za starého kráľa nechcela vydať ani za nič. Ona naopak verila, že si vymyslela také dary, ktoré sa kráľovi priniesť nepodarí a ona bude mať už o 3 dni od toho neželaného pytača na veky pokoj. Princezná moja, zase ste sa schovali do tej najmenšej komnaty v zámku, ako myška do diery. Pestunka, dúfam, že ani ty neveríš, že sa kráľ vráti späť so všetkým, čo som si želala. A ja zas dúfam, že konečne zjete aspoň niečo z toho, čo som vám priniesla. Nech sa páči. Neprosím si, ďakujem. Odnes všetko preč. O tom ani reč. Aspoň tento koláčik. Nemôžete byť celý deň ohlade. A čo bude, nebude o 3 dni, s tým sa teraz netrápte. Dosť, že váš otec, náš starý dobrý kráľ, má kvôli vám hlavu v smútku. Aj on by vás radšej videl po boku nejakého mladého princa ako toho strašiaka domaku. Strašiak domaku v zlatých háboch. Dá Boh, že sa mu to nepodarí. Aj keby mu pomáhali, kto vie, aké čary. On je čarodejník? Je, nie je. Kto ho vie? Ale že vypil nejaký elixír, čo mu namiešal nejaký alchymista, to som si istá. Veď on si bol pred mnohými rokmi pýtať za ženu už aj vašu matku. Našu krásnu nebohú kráľovnú. Čože? Ja hlupania, že som si nezavrela ústa na 3 zámky.
toto tajomstvo ste sa nemali nikdy dozvedieť. Stalo sa? Tak spievaj. No, toto však nebude žiadna uspávanka, milá moja princezná. Predo mnou vedeno, za mnou tma, veď život mnoho záhad má. Mlhali to, čo dávno bolo, to, čo sa stalo niečou vôľou. A rana zasypaná solou je nezahojená. Král, čo vás pýta o ruku, rúžu v najkrajšom rozpuku, je očividne príliš starý, na dobrého sa iba tvári. Tie jeho plány treba zmariť, neberte ponuku. Ako vaša matka, kráľovná, čo je v nebíčku. Nápadník si zas fúzi hladká, spieva tú istú pesničku. Dobre mu vidím do karát, je to tak ako prvýkrát. Keď prišiel pýtať vašu mamu, no mlátil iba prázdnu slamu. Zažil tú hanbu nevídanú, vrátil sa na svoj hrad. Kráľovna jej potom odkázala, že iba tak si zhojí žiaľ, ak nájde ženu presne takú, čo ulahodí jeho zraku, podobnú jej ako magmaku, tak si na vás počkal. Ste krásna ako vaša matka, kráľovná, čo je v nebíčku. Nápadník si zas fúzi hladká, spieva tú istú pesničku. Tak toto teda je. Áno. Stačí, keď sa pozriete na obraz kráľovnej matky, čo visí v zámockej obrazárni, a na svoj obraz v zrkadle. Ako by som sa dívala na ňu, na svoju krásnu mamu. A teraz, keď všetko viete, za nič na svete sa nemôže podariť, aby sa stalo to, čo si kráľ Aurel vzal do hlavy. Nech by vám doniesol všetko, čo ste chceli. Hviezdičkové, mesiačkové a slniečkové šaty, ktoré sa zmestia do škrupinky od vajíčka, myšaciu bundičku a hmlu, v ktorej sa dá stratiť. Kráľ Aurel sa opäť vráti domov s dlhým nosom. Ale o tom, čo som vám nechtiac pred chvíľou vytárala, pred pánom kráľom ani muk. Mám ústa na tri zámky. Šťuk, šťuk, šťuk. Prešli iba tri dni a kráľ Aurel už znovu stál v korunovačnej sále pred zlatým trónom, na ktorom sedel otec kráľ a jeho rozmarná dcéra. Aspoň tak sa to videlo všetkým, ktorí sa to počuli, čo si vyžiadala krásna princezná od svojho pýtača. Princezná? Nepoznám žiadného iného vladára, ktorý by v takom krátkom čase splnil tvoju žiadosť. Moji sluhovia ti kladú k nohám všetko, čo si chcela. A treba povedať, že toho nebolo málo. Ale ani veľa. Hviezdičkové, mesiačkové a slniečkové šaty. Sú schované v škrupinke od vajíčka. Vyskúšaj si ich. Netreba, verím vám. Skôr som zvedavá, ako vyzerá tá myšacia bundička. Tu si rada oblečím aj hneď. Môj ty svet, ako odrazu ošpatnela. Naozaj vyzerá ako taká sivá myška.
Princezná, aj keď sa snažíš predo mnou ukryť svoju krásu, už ti nezostáva veľa času. V tejto skrinke sa skrýva môj posledný dar. Ďakujem, kráľ Aurel. Aby som sa presvedčila, či aj toto je pravda číra, pootvorím trošku veko. Predo mnou vidno, za mnou tma. Čo to? Kam zmizla? No teda? Vo chvíli, keď princezná otvorila veko skrinky, vyvalila sa z nej hustá hmla. V korunovačnej sále zámku nastala trma vrma. Pánstvo kričalo na raty. Kráľ Aurel vytasil meč a keď pochopil, že princezná v tej hmle ušla zo zámku preč, že ho tá malá jednoducho oklamala, skríkol. Myšacia bundička! Aj keby si predo mnou ušla na samý kraj sveta, nájdem si ťa! Vojsko kráľa Aurela potom obsadilo celú krajinu a začalo sa veľké hľadanie. Prešli 3 dni, no nájsť stratenú princeznú, oblečenú v myšacej bundičke, nie a nie. Som zrazu sama, bez cieľa, som laň, čo volá, nestrieľaj. Som tma sfarbená do biela, oheň bez tepla, a neverím tomu, že som už 3 dni preč z domu, že som utiekla, blúdim v myšacej mundičke snáď. Cudzích ľudí sa viac už nemusím báť, veď som odrazu nenápadná. Komu by to napadlo, že ja princezná? V myšej koži svoj život teraz vložím do rúk osudu. Sivú obludu hľadať nebudú, nemám posteľ s baldachínom. Mám posteľ s baldachínom, nebudem spať pod perinou. Nie som sebou, už som inou, devou bez mena. Princezná sa kam si skryla, nie som už viac krásna, milá. To je premena, blúdim v myšacej bundičke snáď. Cudzích ľudí sa viac už nemusím báť, veď som odrazu nenápadná. Komu by to napadlo, že ja princezná? V myšej koži svoj život teraz vložím do rúk osudu. Sivú obludu hľadať nebudú, nemám posteľ s baldachínom. Ako áno, ako nie, v lese, do ktorého zablúdila naša princezná v myšacej bundičke, poľoval jeden mladý princ. Keď ju z diaľky zbadal, myslel si, že pred sebou vidí akéhosi neobyčajného zvera. Rozbúchalo sa mu srdce v hrudi, natiahol tetivu luku, zamieril šípom, no odrazu zamrel v údive. To zviera naň prehovorilo krásnym ľudským hlasom. Zadržte, prosím, dosť, povolte tetivu. Nemierte na živú bytosť. Kto si, dievčina? A čia je to vina, že si taká, prepáč, škaredá? Princezná, oblečená v myšacej bundičke s kapucňou na hlave, naozaj nevyzerala na pohľad nejako pekne. No pustila sa s princom do reči.
Osud niekomu nadelí múdrosť, inému krásu. Áno, a... A niekomu ani jedno, ani druhé. Tak podľa rečí hlúpa nie si. Čo tu robíš v lese? Hľadám si obživu. Lesné jahody, to sú riadne hody. Som rada, že som našla aspoň voľačo. Dáte si? Ďakujem. Sama nemáš veľa, no vidím, že si smelá. Dokonca až taká, že sa nebojím opýtať, kto predo mnou stojí v takej parádnej poľovníckej zbroji. Ja sa nemusím predstavovať. Som princ tejto krajiny. Princ na poľovačke. Zdá sa, že sa vám veľmi nedarilo. Asi preto, moja milá, že si mi všetku zver z lesa vyplašila. Prepáčte. Pôjdem radšej ďalej. Počkaj. Na noc nemôžeš ostať v lese. Myslím, že sa u mňa na zámku pre teba nejaká práca nájde. A môžem hádať kde? Skús. V kuchyni? No kto iný ako ja by mohol vymetať popol z pece? Ako dievčina v sivom plášti? Je to bundička. Ušitá... Na to som sa nepýtal. Vysadni za mňa na koňa. Hio! Princ s neznámou dievčinou poľahky našiel cestu z lesa a priviedol ju na svoj zámok. Keď zoskočili z koňa, poslal ju rovno do kráľovskej kuchyne. Pre princeznú to bolo, ako by sa vrátila medzi svojich. Veď celé detstvo sa radšej hrávala s vareškami, s kuchárovými deťmi, ako so svojimi bábikami, spiacimi v postielke s baldachínom. Teraz to však bolo o úplne inom. Kráľovský kuchár sa novej pomocnici nepotešil. Nepáčila sa mu čudná bundička, ktorú si neznáma dievčina nechcela za nič na svete dať dole. Na môj veru, nevidel som ešte, aby mal niekto v kráľovskej kuchyni takúto zásteru. Pozri sa na mňa. Od hlavy po pety som celý snehobielý. To je pravda. A kotlíky na peci sa ligocú, ako by boli zo zlata. Ak by také neboli, toho, čo ich čistí, by som vylákal. To naozaj? Ako vravím, a ty, sivé motovidlo, sa mi tu nebudeš motať kolo jedla. Pôjdeš vedľa, umývať riad. A hneď ti poviem, ako to mám rád. Vieš, u mňa sa každý má, tak ako na zámku. Keď sa nebudeš snažiť, dostaneš aj známku. 5 a 20 váreškov, to každý vydrží. Navždy si zapamätá, že nemá byť drzý. Kto slúži u princa, tá jeho minca. Nemá líce, iba rúb, tak šup, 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 šup. Sa nikdy čas v kuchyni neráta. Robí sa sviatok piatok, ja nepoznám brata. Myši nemajú hody, kocúr je vždy doma. Mňa nik neprekabáti, nie som žiadny somár. Kto slúži u princa, tá jeho minca. Nemá líce, iba rúb, tak šup, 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 šup. Kto slúži u princa, tá jeho minca. Nemá líce, iba rúb, tak šup, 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 šup. U princa tá jeho minca. Nemá líce, iba rúb, tak šup, šup, šup. Princeznej sa však umývanie riadu nijako nebridilo. Bola rada, že sa jej pomocou hmly, struhličky a myšacej bundičky podarilo uísť pred tým neodbitným starým kráľom. Dary, čo od neho dostala, aj tie tri vajíčkové škrupinky s hviezdičkovými, mesiačkovými a slniečkovými šatami vo vnútri, si dobre ukryla pod posteľou v malej komórke, v ktorej spávala. O nejaký čas sa celé kráľovstvo chystalo na veľkú slávu. Aj, aj, aj. Všetko teraz spadne na moju hlavu. Čo sa stalo? Vari princovi nechutila dnešná večera? Ale čo by... Náš milý princ nie je vôbec prieberčivý. Teda aspoň čo sa týka jedla. Ale čo sa týka ženenia, v tom je ako knedľa.
Nepáči sa mu ešte žiadna? Kto ho vie? No tento raz si už bude musieť vybrať. Na prvom, druhom, či na treťom bále. Prečo potom máte hlavu v smútku? Veď rozhodnúť sa bude musieť princ. Nie vy. Na mojej hlave bude to, čo sa bude na všetkých troch hostinách podávať. Vieš, koľko hostí sa nám do zámku nahrnie? Nie. 3×333. Toľko dievčat sa chce vydať za princa? Ale kdeže? Každá bude mať svoj sprievod. Guvernantky, matky, strinné. Všetky vyparádené tak, že im doma zostanú iba prázdne skrine. Čo iné majú robiť, keď sa ich roba nezmestí do škrupinky od vajíčka? Teda, také šaty som ešte jakživ nevidel. Ale dobre, že si tie vajíčka spomenula. Budem ich musieť na zámok pozvážať z celého kráľovstva. Keď spočítam všetky tie torty, plnky, sladký sneh. Nechcela by som byť na vašom mieste. Ty si radšej hľaď svoje roboty. Do najbližšej soboty sa musí všetok zlatý príbor lesknúť tak, že by oslepil aj zrak kráľa Aurela. Nebodaj aj on príde na tie bály? Aby sa ho naše krásne devy báli? Nie. Len sa hovorí, že celý chorý, snorý, hľadá princeznú nevestu, ktorá mu zmizla pred očami ako gáfor. Prehľadal už skoro všetky kráľovstvá. Tak ja sa už radšej pustím do práce. Presne tak. Hej ty tam, vypulíruj všetok zlatý riad. Pozametaj podlahu a neukazuj sa na zámku nikomu na oči. Princezná sa náramne preľakla, keď počula, že kráľ Aurel chodí z krajiny do krajiny a hľadá dievčinu, čo sa mu stratila v zázračnej hmle. Schovala sa do svojej komórky a spomínala na svojho kráľovského otca, na pestúnku a na nebohú mamku. A tiež na to, že kvôli kráse, čo po nej zdedila, musela uísť zo svojho rodného zámku. Chcela by som byť malé kuriatko. Aspoň na chvíľu. Aspoň na krátko. Keď už bolo všetko nachystané na ohlásené bály, sviece v lustroch stáli, ako sa vraví, rovno ako sviece, a žiarili, čo im sily stačili. Stoly sa prehýbali od vyberaných dobrôt a na princov zámok sa začali schádzať hostia. Z parádnych hintovov vystupovali princezné, kňažné a bohaté devy v nevídaných róbach. Ach. V najväčšej dvorane zámku hrala hudba. Dievčatá sa zvrtali so svojimi partnermi, no každá po očku sledovala, či po ňu nepríde tanečník, kvôli ktorému na zámok prišli. Áno, princ. Ten však nemal oči ani pre jednu z nich. Jedál zákuskou a exotického ovocia, ktoré sa len tak pretrčalo na veľkých podnosoch, sa ani nedotkol. Odrazu v sále čosi zašumelo. Zvonku akoby zavial studený vánok. Zo pár sviečok v svietnikoch naposledy vydýchlo a keď sa dym z ich knôtov rozplynul, uprostred dvorany sa zjavila krásna deva v jemnučkých šatách farby noci posiatých zlatými hviezdičkami. Všetci zostali v údive stáť, aj hudba na chvíľu prestala hrať. Princ k tej kráske podišiel, zdvorilo sa jej poklonil a požiadal ju o tanec. Hudba, prosím. Prepáčte, krásna deva, môžete mi prezradiť vaše meno? Nespomínam si, že by som vás niekedy videl na plese, v zámockom divadle či na poľovačke. To preto, že som tam ozaj nebola. A môžem vedieť, ako vás volajú? Áno.
Vypulíruj všetok zlatý riad. Vypulíruj všetok zlatý riad. Prosím? To je meno, ktoré teraz nosím. Vyzvete ma teda do tanca? Áno, prosím. Princ bol z neznámej dievčiny v hviezdičkových šatách celý preč. Počas tanca stratil reč a celý čas sa jej len díval do očí. No okolo polnoci tá kráska z ničoho nič zašepkala. Predo mnou vidno, za mnou tma. V dvorane ostala tma, ako by kto si sfúkol všetky sviece odrazu. Keď sa dvorania prebrali z údivu, bolo znovu vidno. Iba po princeznej v hviezdičkových šatách sa akoby zľahla zem. Chcem, aby sa znovu vrátila. Bola milá. Premilá. To isté sa stalo aj na druhom bále. Ibaže v sále sa zjavila kráska, tentoraz v mesiačkových šatách. Menom hej ty tam pozametaj podlahu. Princ si zaumienil, že tentoraz ju pri tanci bude pevne držať v náručí, aby mu neušla. Dopadlo to rovnako ako prvú noc. Predo mnou vidno, za mnou tma. Pred tretím bálom sa v kráľovskej kuchyni nehovorilo o ničom inom ako o dievčine, čo sa po dva razy objavila na zámku nikým nepoznaná, ale pred polnocou, ako prišla, tak odišla. Princezná v sivej bundičke to s úsmevom počúvala, no bola ticho ako myška. Do tretice sa už princ na svoju krásku prichystal. Princeznú v slniečkových šatách menom hej ty tam neukazuj sa nikomu na oči pred polnocou chytil za ruku a vložil jej zásnubný prsten do dlane. Moja neznáma, staneš sa mojou ženou? S radosťou, môj pane. Predo mnou vidno, za mnou tma. Keď aj na tretí raz princezná v zázračnej hmle zmizla z dvorany, princa zamkol vo svojej komnate. Princezná v hviezdičkových, mesiačkových a slniečkových šatách mu zlomila srdce. Zdalo sa, že nik nenájde liek na jeho rany. Tri dni a tri noci prešli od chvíle, ako sa neznáma princezná stratila princovi priamo spred očí uprostred bálu aj s jeho zásnubným prsteňom. Nedokázal myslieť na nič iné, iba na ňu. Hviezdy, mesiac, slnko žiarili na šatách. Pre mňa však už zhasli, som slepý a mám strach. Bez nej mám navždy noc, aj keď je poludne. Na svoju princeznú nikdy nezabudnem. Zrazu sa stratila, tak ako sivá myš. Myšlienky na tú noc sú hebké ako pliš. Držať ju v náručí, na veky by som chcel. Nebíčko, zmiluj sa, ona je môj anjel. Prstienok zásnubný dal som jej do dlane, snáď ho má na prste a zázrak sa stane. Spomenie si na mňa a vráti sa mi späť. Hviezdy, mesiac, slnko zas rozžiaria môj svet. Nikomu som nedovolil vstúpiť!
Počul azda niekto slovo ďalej? Nepočul, ale... Aké ale? Ale... Myslím, že túto osobu, čo sa tvári nenápadne ako myška, no pritom mi prišla rušiť moje trúchlivé myšlienky, som už niekedy stretol. Ponúkli ste mi prácu v kuchyni. Áno. Ale kuchárovi som prikázal, nech si ťa drží tam, kde nebudeš nikomu na očiach. Bolo by tomu tak aj dnes, no pán kuchár mal strach pred vás predstúpiť a priniesť vám aspoň misu s polievkou. Vraj k sebe nikoho nechcete pustiť. A pritom ste už 3 dni ohlade. A pôjdem aj ďalšie 3 dni, kým... Kým nenájdete to, čo sa skrýva na dne tejto misy. Ale pozor, tá polievka je ešte skoro vrelá. Toto si mi chcela? Koho je tento prstienok? Bol váš. No, teraz patrí mne. Nie, dal som ho predsa... Princeznej. V hviezdičkových, mesiačkových a slniečkových šatách. Ktorá sa skrýva v myšacej bundičke. Do komory v zámockej kuchyni sa zavrela, aby ju nenašli sliediči kráľa Aurela. Boli aj tu. No vyprášil som im kožuchy. Tí sa sem už nikdy nevrátia a za svoju drzosť draho zaplatia. Mala som teda pravdu? Je tento prsteň môj? Áno. Ale iba vtedy, ak aj vy, princezná, budete mojou. Hodzaj v myšacej bundičke. Myšacia bundička každému pristane, po noci vždy príde radostné svitanie. Láska si ťa nájde aj v myšacej diere, tu nádej nám nikto už viac nezoberie. Princezná i princ potom odišli na zámok, kde si otec kráľ i starostlivá pestúnka išli najprv oči vyplakať, kým nevedeli, kam sa im princezná stratila. A keď sa vrátila, opäť plakali. Ale boli to slzy radosti, že sa to nakoniec skončilo tak, ako sa na rozprávku patrí.